so správnymi parťákmi. Čo vy tu dvaja robíte? Vám leto ubehne ako voda. Ideme na to. Na markiza+.sk môžete obľúbené zábavné seriály sledovať aj online. Je to dokonalé. Tomuto by neuveril nikto. Autoškola. Nie je umenie z basy zdrhnúť, ale dostať sa tam. Susedia. Viete, aký tu bol pokoj, kým ste sa tu neobjavili vy dvaja? Sekerovci. Už vstali. A kuchyňa. Prečo práve kuchyňa? Lebo som kuchár. Čože si? Užite si zábavné leto. Kliknite na markiza+.sk.